Pozemkový a lesný odbor okresného úradu v spolupráci s mestom Poprad zvolali na pôdu radnice vlastníkov pozemkov. Posledné dva novembrové dni diskutovali majitelia parciel v katastrálnom území Veľká a Spišská Sobota na tému vysporiadania pozemkového vlastníctva. Na pôde Popradskej radnice sa 29. a 30. novembra po dlhej dobe konalo jedno z prvých stretnutí vlastníkov pozemkov katastrálneho územia Veľká a Spišská Sobota. Organizuje ich okresný úrad a pozemkový a lesný odbor a mesto Poprad, ktorí zvolali ustanovujúce zhromaždenie účastníkov pozemkových úprav. Myslím, že sa niekam ďalej pohneme a že sa začne niečo už robiť, ako bolo spomínané. To scelenie treba zrobiť aj v rámci toho nejakého územia, to je v poriadku. No a každý bude chcieť tú najlepšiu lokalitu, samozrejme. Ustanovujúce zhromaždenie prinieslo však burlivú diskusiu. Ako sme sa dozvedeli, ľuďom v prvom rade chýba informovanosť. Nebyť tak občianskej angažovanosti, kto vie, koľko ľudí by vôbec prišlo. Ja osobne si myslím, že je to dobrá vec, lebo tie rozdrobené pozemky scelujú a potom ich viete vlastne nejakým spôsobom využiť. Ale mne osobne sa nepáči, aká je neinformovanosť voči občanom. Oni síce splnia literu zákona, že na internetovej tabuli mesta Poprad dajú verejnú výhlášku, ale ak by som pravidelne nesledoval ten internet, čo väčšina ľudí nesleduje, tak ani o tom nevie. Takže ja som urobil jeden medzikrok, že som okopíroval verejnú výhlášku a na naše náklady, nášho občianskeho združenia za čistý Poprad, som to rozoslal všetkým obyvateľom Veľká. To isté som urobil aj za Spišskú Sobotu. My sme si to tak priali, aby to bolo, ako sa povie, zrozumiteľne všetko povedané a nie, že už hotový papier sa odovzdá a chcú len, aby sa hlasovalo. Chceme k tomu mať bližšie informácie. Podľa názorov verejnosti, mnoho vlastníkov netuší, aký rozsah území je pre nich predmetný. Na druhej strane tí, ktorí sa v problematike viac orientujú, majú zase svoju skúsenosť. Teraz som tu na druhých pozemkových úpravách, ale vtedy som mal iba jednu takú malú rolu a v podstate to zostalo zhruba tam, kde to bolo. Takže neviem, jak to tu bude prebiehať. Som z Martina, som vlastník niektorých pozemkov vo Veľkej. Podobná situácia alebo podobné scelovanie prebehlo v Spišskej Teplici. Neprineslo to pre mňa nič dobré. No ja som poučený už zo Štvoliej, keďže u nás taká masácia už bola. Mám skúsenosť, opodstatnenú skúsenosť. Že nie najlepšie skúsenosti to sú. Sú to také komplikácie. Ja si myslím, že keď sme čakali 26 rokov, už platí ten zákon, tak nejaké 3 mesiace, kým bude fungovať nejaký prípravný výbor a urobiť tie nové stanovy, tak ako nestratíme veľa času. Sú okresy na Slovensku, kde sa ešte pozemkové úpravy vôbec nezačali. Takže ako nie sme vôbec v nejakom časovom strese. Treba to dobre pripraviť, aby potom vlastne celý ten proces bol urobený v prospech vlastníkov. Návrh stanov združenia účastníkov pozemkových úprav a rokovací poriadok bude zverejnený na internetovej stránke mesta Poprad a webovom sídle ministerstva vnútra. Čo prinesú aj ďalšie stretnutia, vás budeme priebežne informovať. Isté ale je, že v takomto rozsahu sa podobné zhromaždenia nediali snáď od čias Márie Terézie.